V nedávnom príspevku som mapoval prírodu v Šulekovskom háji a prilahlými meandrami Červenického kanála, ktorý vyteká zo Šulekovského hája smerom na juh. No a dnes by som chcel preskúmať jeho severný tok. Na začiatku preteká nejakou industriálnou časťou, liehovarom a nejakým podnikmi, takže to zrejme nebude prístupné. Pokúsim sa to nejak obísť. Sneh už síce není, ale je výrazný ranný mráz okolo minus 3,5 a pokúsim sa to využiť a prejsť po prípadných zmrznutých poliach. Odbačujem na takúto polnú cestu. Vidieť, že mláky na poliach sú trochu primrznuté, ale mám taký náznak, ale nevadí. Blato by mohlo byť úplne tuhé. To by mala byť cesta, ktorá ide okolo nejakej jednej vetvy kanála. No, ľad je ešte slabý. Tu sa mi cesta stráca. Je nejaká voda. Tu strany ďalké vyzerajú ako pokračovanie prirodzených meandrov. Mám aspoň kúsok dostať cez toto rozhorané pole. No, takže to, čo vypadajú ako meandre, je v podstate také nejaké to suché korito. Zrejme pôvodný tok je niekde odklonený. Myslím, že tadiaľ to ide popod diaľnicu na druhú stranu. To skúsim pozrieť, že sa to nedá dostať. Vstúpim do pôvodného suchého korita. Veľké staré stromy. Vypadá to tu spektakulárne. Jedno starého odumretého dreva. Staré vrby a topole. Je evidentné, že to bol nejaký vodný tok. Pokračuje to tam niekam do diaľky. A ja sa pokúsim dostať na druhú stranu diaľnice. Pod takýto nejaký most. Neviem, či sa mám pokúsiť toto prejsť, alebo to radšej obídem, ako som prišiel. Skapatý dravý vták. Príliš strmé. Asi to obídem naspäť. Tak som na druhej strane. Pri takomto nádhernom teplovodnom potrubí. Toto sú zrejme nejaké zásobníky na etanol. Tu niekde je to miesto, kde som bol na druhej strane diaľnice. Idem sa pozrieť trochu dnu. Toto je. To je skôr taký nejaký chabý, vyrovnaný tok. Zrejme to pôvodne tieklo
nejak takto týmto lesom. Okolo týchto starých stromov. Tu niekde sa to stráca v zemi. Respektíve to tu vyviera. Zrejme sa to odpája od takéhoto väčšieho kanála, ktorý budem vlastne ďalej sledovať. Tu som na nejakom moste. Je tam také zarastené, že nevidieť nič. Silueta liehovaru je celkom pitoreskná. Tento pás stromov, čo je tu uprostred tohto pola, tiež vypadá, že to bol pôvodne nejaký vodný tok. Musím sa tam pozrieť bližšie. To je nejaký náznak koryta. Tu to ešte lepšie vidieť. No, to vypadá nejaký chodník. Pôvodné dno. Voda bola zrejme odklonená do niektorých z tých umelých kanálov a to pasy lesov okolo ostali. Nový fenomén. Tam už je benzínová pumpa Červeník na diaľnici. Z diaľky vidieť, ak sa ten pás lesa vlní. Tam voda teče niekde tam za tou húštinou. Není tam nič vidieť. Čiže je primrznuté. Lebo to sa to blato by sa mi moc normálne nechcelo ísť. Pokúsim sa prísť na miesto, kde asi začína tento vodný kanál, ktorý sledujem. Červenický kanál. Predpokladám, že to bude niekde v Červenickom lese. Siluetu liehovaru mám stále za chrbtom. A toto to takto zložito preteká pod mosty, potrubia na druhú stranu cesty 61. To prechádza na druhú stranu. Pokúsim sa ho ďalej sledovať po tejto hlavnej ceste. Fascinujúce, aké tu nulová premávka. To som ešte nevidel. Keď tam to niekde je. Len tá poľnohospodárska veža vyzerá jak niekde v Amerike. Vo West Virginii. Rozprávkové vrby. Teraz kopírujem ten tok. Tu narážam na takúto malú jak priehradu. A za tým sa vytvára niečo ako takéto jazierko. Hladina je trochu zavzdutá, dvihnutá. Tvár to je keby taký močal. Veľmi pekné miesto.
Je niekde na Floride. Zvláštny svet. To už vypadá tak skonsolidovane, že to zase taký malý vodný tok. Kde to tak zhruba začína. Vchádza do lesa. Také to je keby hlboké hrádze, vysoké. Pokúsim sa niekde dostať na druhú stranu. Na nejakú ďalšiu vetvu, ktorá hen tam niekde začína. Ďalej už iba pole. Pekne zmrznuté. No, začína rašiť medvedí cesnak. Aj voní. Je takáto lávka na druhú stranu cez hlavný tok. Teraz som uprostred toku. To je nejaké ohnisko. To mi hovorí, že by to chcelo kávu. Najprv ešte zmapujem záver toku tohto kanála. Aj lesná kadibudka je tam. Zále idem popri ňom. Tam už končí les. No. Tu niekde začína ten červenický kanál, ktorý sledujem. Tak nejak iba vyteka z podzeme takým podzemným hranatým potrubím. Ďalej nad tým je už iba šíre pole. Neviem, ako tam môže tiecť, odkiaľ. Zrejme nejak vyviera. Len tak z polí. Ale každopádne vteká túto do lesa a vytvára tie pekné zákutia, ktorými som prechádzal. No ale teraz už sľúbená káva. Tento liech, na ktorom to idem variť, som kupoval v podnikovej predajni toho liehovaru, okolo ktorého som dneska išiel.
Takže tak na záver, celkovo to bolo krajšie, ako som čakal, opäť. A dokonca niektoré úseky boli až surrealistické.